Jo, vítajte v dnešnom videa, dneska to je video z Fortnite Glass Bridge. Som tu spoločne s Fištikom, ktorého ste videli už v 2 videách. Dneska som sa totálne rozbehal z videa, nestrihám ich, lebo natočím, spravím miniatúru a hneď to vydám. To je perfektné. Doteraz som netočil, lebo ma nebaví, ale cez víkendy plánujem točiť veľa. Neviem, že sa mi neopláca viac to pretáčať, nechce sa mi to pretáčať, ale proste chcem to hneď vydať a ideme Glass Bridge, lebo to vybral Fištik. Fištik, pozdrav. Fištik, ja som jutnutý. Fištik, niečo povedz. Fištik! Niečo povedz. Čau. No, ale. No, ja sa to ešte updateuje. Ja si dám asi iný skin, lebo to sa... Ale nechal si ho. My sme také Backlash Duel, lebo my sme proste najlepší hráči Fortniteu. A EXD chaos hraje písičko. A kradne content. Čo? Kradne content. To je pravda. Áno, krádne, veľmi krádne. Moc krádne. Krádne content, moc. XD, to som spravil cez svoj druhý Ford zabučec. Coca-Cola, koše, via smiera. Jak sa to hrá? Jak sa to hrá? Však počkaj na 5 sekúnd. Áno. A, hore mám. Pri XPčka. To by dáva veľmi moc XPček. A! Aha. Čo robím? Ja som nevedel, že už sa hrá. Ja som to buglo. No. Tak aj tiskam, hej. Ne. Komo, dáva to docela slušné XPčka. Na to, že tu iba beha dokola, tak to dáva docela veľa XPček. 6000 XP by to dalo. Dobre, skoč. No. Poď. Áno. Rovno. Hoto. A ja, ťao. Ťao. Oveťátka berio. Ja, bape, jo. A ja, ťao. Ja chcem toto. Ja chcem Latinu. frontmanovú masku. Chceš toto? Poď. Teraz ideš ty. Áno. Ale to je čo? Nejde bezerník. A, kde som? Mne bude bezerník. Ja som sláčil bezerník. O! Dekonfustík. To je... Dominik. Ale nech sa leave dekonfustír. Počkaj. Daj mu kick. Ja mu dám kick. A co? Daj mu kick. Nejde mi to. Nejde Dominik. Áno, nech sa leave. Čiže sem asi. Sem. Dobre. Ne. Daj ho, nech sa ten konfustír okamžite leave. Dobre. Toto ste vy, ale. Ale daj nech hode. Nech sa leave. No. Ja si vy s ním nemáme hrať, toto je iba video s tebou, s ním ne. On je neposlušný. Vyrobí zle fort. Takže s ním video nebude, ani bude tam promo. On je písičko, hraje game písičko. Confused Zero. Level up, jupi! Už len ostal... Počkaj, ja vám môžem kiknúť. Áno, kikni ho. Či nejde tam? Ani mne to nejde. A teraz... Ale už mi nejde medzerník. Toto je divné, čo sú to vybrať zase za hru?
Fištik. Ale daj mu jak kík. Nemôže s nami hrať, lebo ja nechcem hrať s ním. On je zlý. Máme kľúdi. Aha. Mi Ale volá ja som a ja nechcem aj s nami hral. Keď on tak budeme ignorovať. Dáme, že môj opciel. Ja som dostal 70 000 skinov zadarmo. Jedných toľko není, ja som ich dostal zadarmo. To je škibiny. Podľa mňa bude teraz prvé toto. Ty si dobrý. Nech sa lívne, mu povedz. Napíš mu, nech sa lívne, ty sa s ním poznáš. Počkaj. Ja mu idem napísať. Teraz ty. Koloko, zelená a červená. A zlobil si. Ale bro. Ale nech to lívne. DAFK. Ja mu nepíšem. A on nepíše. Tak dobre, napíš mu, nech sa lívne. Že a ja chcem s vami. Že ne, potom môžeš. Potom môže, no, ale teraz ne. Že on chce s nami boxovať ty. Boxfighty? Tak potom Potom. môže, potom môžeme. Sem. Kam teraz? Skáčeš ty. Hej, ale... Ale ja som tak nebil. Ty čo robíš? Však ja som to mal dobre. A ja som Ty si skočil skočil vtedy, jak ako? ty. Ja som to mal dobre, ty. Ale ja som... Ty si fakt už, Pepek. Hovoríte, že ja som skočil Je to rovno do takto. teba. Už sa lílo. Dobre, konečne. Ja to fakt serem. Come on, night. Night. Yeah. Pín. Fí. A, čo si môžeme kúpiť? Ja si kúpim one. Toto čo Čo? to je? Chcem toto. Mám disco gulu. Yes! Ideš. A ty? No poď. Idem No ja. ideš ty, ne? Áno. No však ja som zabil teraz. Lé! No. Do prdele. Dobre. A Milaga. Poďme za ty Ja som vykúpil všetky disco gule. Máš tu darček. Jej, vidíš, mi nepadlo. Ideš. Ideš ty? Tak dobre. Aha. Nie. Ale tak to je... Mal 10 hier a ani len som nevidel. A ja. Čau, Bazdrážník, jak sa dneska máte?
Poď ty. A. Vidíš to? Ach jaj. Jej. Vlt. Šelpiu. Ale kámo, to je úplne random. A kde som? Ja som docela ďaleko. Ale... Jasné. Pamätať. Fahrenheit. Kámo, človek, podávam tú ruku. Podaj mi ruku, pozri. Podaj mi ruku. No jak? Tak to budeš medzi tými dvomi slotmi. S koločkom, tebe to nepôjde. Ja... Aha, na mňa. Ale dal som jej... No. Tak ako to sme trošku posrali. Aha, na mňa, to daj ruku. To daj ruku. A dáme si ruku, dobre. Ne! You see me rolling. Kámo, si ma také, že you see me rolling. Kde som, bro. Ja som dal ven. Ja, hej, kúknite som, ja som v polovičke. Hovorím, poďme diskoku. Aha. Plus. Poď. Ne! Ajajaj. Oh my god. Fahrenheit. Take your time. It's your life. Yo, Down. And then feed. And then feed. Bitch, feed. Poď. To poď. Poď ešte. Prečo? Rovno. Dobre. Ale bude ešte rovno, podľa mňa. Chod ty. Poď. Ja som bol dvakrát. Poď ty. Ale som bol dvakrát za sebou, takže ideš ty. Ale pomôž mi. Tak No podľa mňa poď. tam. Hej, ty si dobrý. No choď. Jo? Safe. No, ja mám nápad. Ja teraz vyhrajeme. Tak kúp si bogy bomby. To môžeš zistiť, ktorá to je. Tak ne. Ale ako nápad bol dobrý. Kúp si bogy bomby. Ja si skúpim nejaké. Kúp si aj ty veľa. Boogie bomb. Ale vydaj ich teraz, kúp ich. Kúp ich a nevydaj ich. Ja mám 30. No ja som ich opel minul. Počkaj. Áno. Ty si mi dal boogie bombu z rúžiu. Áno, to je safe. Ale to ne. Ejde. Nie, Tomáš. Gigi. Tomáš. No. Tomáš. No. Gigi. GG, Alkar, GG.
Dáme ešte jedno kolo a potom už končíme. Čo? Dáme ešte jedno kolo a potom končíme. Múdre. Čo? Dobre. A tak ja sa to Daj. Ľudia, ak sa vám takéto video páčilo, ak chcete viacej videí s Fištikom, nezabudnite robiť like a odberať sus. Sigma, boj.